Žijeme v dobe, kedy každý rok je už teplejší ako ten predchádzajúci a zároveň aj tie extrémy sú každý rok väčšie. A to znamená, že žijeme vo svete, ktorý je totálne rozbitý z hľadiska stability klímy a ekologickej stability a jedným zo základov udržania a posilnenia života, teda aj klímy na Zemi, je starať sa o vodu a vodné zdroje. Človek nemusí ísť na Saharu kvôli tomu, aby pochopil, že krajina bez vody je mŕtva. Tak akékoľvek priestory, aké poznáme, či už sú tu verejné priestory, alebo súkromné, firemné, alebo školské, ako v tomto prípade, tak pokiaľ tento priestor má vodu, tak tým viac pomáha mikroklíme alebo klíme ako takej, čím viac tej vody má. Myslím, že jedným z vôbec najrozumnejších krokov, aké človek môže na svojom pozemku robiť, je vytvoriť si jazierko, ktoré je vlastne naplňané len dažďovou vodou, kde sú vodné rastliny, kde sú vodné živočíchy, hmyz, obojživelníky, ryby, proste všetko, čo tam má byť. Keď to jazierko je dobre urobené, tak už si vytvorí svoj ekosystém. Čím je tá plocha väčšia, tak tým je aj väčšia tá plocha toho ochladzujúceho efektu. Najmä v horúčave, kedy sa odparuje tá voda a teda aj tá vodná para, aj samotný ten účinok ochladzovania, vlastne to prostredie, tú mikroklimu pozitívne ovplyvňuje. Pomáhame samozrejme aj živočíchom, ktoré v horúcom lete často nemajú nejaký zdroj pitnej vody, takže nájdu v tom jazierku možnosť napiť sa alebo ukryť sa. Čím máme viac pevnených a betónových plôch, tým menej možností presakovať dažďovú vodu do pôdy. To znamená, že čím viac dažďa ako keby spadne na povrch a nie je mu umožnené vsakovať, tým viac ho vlastne zbytočne odchádza do kanálov a v lepšom prípade do riek. Ak však vlastne ide o prietrž mračien alebo návalové dažde, tak vlastne vzniká povodňová aktivita, čo je veľmi neželaným javom a riešením pre klímu v takomto prípade je napríklad dažďová záhrada. Dažďová záhrada je jednoduchým opatrením, ktoré pomôže, aby sa tá dažďová voda priamo vsakovala na mieste a zároveň aby doplňala hladinu podzemnej vody, ktorá neustále klesá. Voda vsiakuje do pôdy a nejde do kanála, znižuje prašnosť na pozemku a znižuje horúčavy počas letných mesiacov a zvyšuje vlhkosť na pozemku. Je veľmi dobre nahrádzať asfaltové chodníky, napríklad zámkovou dlažbou alebo sypanými chodníkmi, mlátovými chodníkmi, proste chodníkmi, ktoré prepúšťajú vodu. Vďaka tomuto chodníku sa voda môže vsiakovať do pôdy a tvorí to aj útočisko pre rôzne druhy živočíchov. Naše vyšené záhony polievame dažďovou vodou, ktorú zbierame do týchto 500-litrových sudov, ktoré máme 3 na škole. Vlastne dažďovú vodu zbierame preto, aby sme nemuseli využívať užitkovú vodu a aby mala vlastne nejaké využitie. Jedným z takých zelených riešení a klimatických riešení je zelená strecha. Je to riešenie, ktoré v čase meniacej sa klímy je veľmi užitočné, pretože umožňuje vlastne, aby tá strecha mala v sebe niekoľko rôznych funkcií, ktoré klasické strechy nemajú. Pri klasickej streche proste tam nič zelené už nemáte, máte tam dom, ale keď tam dáte tú zelenú strechu, tak vlastne tú zelen tam vrátite. Izoluje to aj v zime, aj v lete. A takým tým prirodzeným spôsobom. No a samozrejme, okrem toho je tam to viazanie uhlíka v rastlinách a v pôde a
samozrejme nemenej dôležitá je aj estetická funkcia. Vyzerá to asi lepšie ako nejaký kanadský šindel.